Vitajte na stránke cashprofit.sk. V tomto krátkom inštruktážnom videu vám ukážeme, aký profit môže pre vás mať registrácia na tejto stránke a akým spôsobom môžete vďaka tejto stránke zarábať. Poďme sa teda spoločne pozrieť najprv na prvý krok, ktorým je registrácia. Taký zaujímavý fakt na úvod: v prípade, že sa registrujete, okamžite získavate 10 eur a takisto za každodenné prihlásenie sa vám v niektorých dňoch potom do systému pripíše bonus niekedy až 5 centov. Poďme sa teda pozrieť, akým spôsobom sa registrovať. Klikneme si na registráciu a tu nás už čaká obligátne vyplnenie potrebných údajov, ktoré sú nevyhnutné preto, aby sme sa registrovali. Poďme sa teda na to pozrieť. Keď sme vyplnili všetky údaje, ktoré sú potrebné pre registrovanie, zaklikneme súhlas so spracovaním údajov, súhlas s obchodnými podmienkami a klikneme na tlačítko zaregistrovať sa. Ako náhle sa zaregistrujete a potvrdíte svoj prihlasovací mail a prihlásite sa, dostanete sa na úvodnú stránku vášho webového rozhrania stránky cashprofit.sk. Je tu niekoľko možností a spôsobov, v rámci ktorých sa môžete pohybovať a ktoré si teraz spoločne prejdime. Je veľmi dôležité povedať, že aby vám bol váš zárobok vyplatený, musíte pozvať minimálne 5 svojich kamarátov, z ktorých získavate 10% z celkového zárobku užívateľa. Svoj referenčný link môžete posielať priateľom na Facebooku alebo ho môžete aj zdieľať. Ten link nájdete v tejto sekcii po rozkliknutí odkazu Zistiť viac. Tu nám vidíte link a rovnako aj banery, ktoré potom môžete použiť vo vlastných kampaniách. Okrem tohto prvého kroku, ktorý je dôležité urobiť, tu máme niekoľko možností, niekoľko spôsobov, vďaka ktorým môžete zarábať peniaze. V prvom rade sú tu kampane, linky a e-maily. Postupne si prejdeme všetky hore uvedené. Klikneme napríklad na kampane a tým sa dostávame k možnosti, v rámci ktorej si môžeme vybrať buď tzv. Odkazové kampane alebo Facebook kampane. Klikneme na odkazové kampane a otvorí sa nám ponuka práve tých kampaní, ktoré sú aktuálne, ktoré sú k dispozícii. Klikneme si na link, ktorý vedie k tejto kampani. Druhou možnosťou, ktorú môžeme využiť, je kliknutie na Facebook kampane, ktoré spočívajú v tom, že si opäť otvoríme nejaký link a klikneme na tlačítko like. Môžeme sa napríklad pozrieť na možnosť eBay a klikneme na tlačítko, že sa nám táto možnosť páči. A opäť sa vrátime na úvodnú stránku. Systém nám teda povedal, že provízia bola pripočítaná a môžeme sa vrátiť. Okrem kampaní, ktoré sú teda odkazové kampane a Facebook kampane, tu máme možnosť linkov. Klikneme si na možnosť linky. Táto možnosť je v podstate o tom, ako zarobiť na tom, že budete zdieľať reklamné linky. Tieto reklamné linky je možné posielať kamarátom do správ na Facebooku, alebo ich môžeme posielať mailom, môžeme využívať zdieľacie tlačítka a tým v podstate zarábame. No a nakoniec je tu možnosť posielať e-maily. Ide tu v podstate o to, že tieto reklamné e-maily môžeme posielať svojim priateľom, stačí len zadať e-mailové adresy. Vždy z každého kroku sa môžeme vrátiť na úvodnú stránku. Takže prešli sme si spoločne kampane, linky, e-maily, možnosti ako vyúčtovanie alebo provízie, môžeme sa na to pozrieť. Samozrejme, podmienkou je, aby sme nejaké provízie mali k dispozícii, aby nám nejaký ten budget tam rástol. Samozrejme, takisto aj v kolónke provízie sa vieme pozrieť na to, že aké peniažky sme si zarobili zrovna kliknutím na tie kampane, o ktorých sme hovorili na začiatku, v tomto prípade na eBay a Easy Money. Potom sú tu ešte možnosti kontaktovať sa alebo možnosti nejakých noviniek a tým sme v podstate vyčerpali všetku funkcionalitu, ktorá sa nachádza na stránke cashprofit.sk.
Veríme, že toto inštruktážne video vám poskytlo základné informácie o tom, ako si vďaka stránke cashprofit.sk prilepšiť finančne.